Ododnes sa vraciame späť na zem. Už sa neviem dočkať, kedy ich zase uvidím. Skvelé. Som prvý človek, ktorý má preskúmať túto planetu a na fotenie sú tu len skaly. Dabovať je pre herca veľmi náročné, keď to nerobí pravidelne a často. A ja som mal teraz takú dlhú výluku z dabingu a som tu teraz po asi po roku. Keby som po roku, tak asi to fajn je, asi po 10 rokoch som v dabingu. To znamená, že teraz som robil hlavnú postavu takého otecka v takejto rozprávočke. Ale neviem, ja mám z toho príjemný pocit, samozrejme, keď mi povie režisér, že OK, tá bola dobrá. To vždy rád herec počuje. Hra môže počkať, Willy. Otec robí raňajky. Ahojte, chceme vás pozvať do kina na krásnu rozprávočku, ktorá sa volá Dominika. Willy a kúzelná planéta, kde sme mali možnosť prepožičiať hlasy maminke a ocinkovi hlavnej postavy Willyho. Príďte sa pozrieť. Príďte sa pozrieť. Ahojte. Willy a kúzelná planéta. V kinách v júli aj so slovenským dabingom.